Dobrý deň. Na nasledovnom videu si ukážeme, ako môžeme zlúčiť do jedného súboru tri rôzne zdroje dát excelovských tabuliek pomocou doplnku Power Pivot. Otvoríme si prázdny excelovský súbor, dáme si ho uložiť, uložíme ho napríklad pod názvom Zlúčené súbory data 1 až 3. Následne si otvoríme doplnok Power Pivot, klikneme na Spravovať, počkáme, kým sa nám doplnok otvorí a začneme pridávať súbory. Keďže hovoríme o Exceli, dáme príkaz z iných zdrojov a pohľadáme si v dolnej časti otvoreného okna pripojenie k zdroju údajov súbor programu Excel. Klikneme ďalej. Neformálny názov pripojenia Excel, cesta k súboru, dáme prehľadávať. Nájdeme aktuálny súbor, náš súbor, ktorý ideme pripojiť, sa volá Data 1. Otvoríme ho a dáme spresniť, použiť prvý riadok ako hlavičky stĺpcov a ďalej. Otvorí sa nám, máme tam len jednu zdrojovú tabuľku, dáme dokončiť a súbor sa nám preniesie do doplnku Power Pivot. Vidíme ho na nasledovnom zobrazení. Názov hárka je Data Hlak. Pristúpime k pripojeniu druhého súboru. Klikneme na z iných zdrojov, znova si nájdeme súbor Excel, klikneme ďalej, dáme prehľadávať, pripojíme zdroj Data 2, potvrdíme Open, dáme použiť prvý riadok ako hlavičky stĺpcov, klikneme ďalej, zobrazí sa nám jeden hárok, dáme dokončiť. Ak doplňame takto zdrojové dáta, odporúčame, aby sa tabuľky začali u zdrojových dát v bunke A1 a prvý riadok, aby ste používali ako formát hlavičky. Pripojíme teraz tretí súbor. Klikneme na pripojenie k zdroju údajov, zvolíme súbor Excel, klikneme ďalej, dáme prehľadávať, nájdeme data 3, tretí súbor, použiť prvý riadok ako hlavičky, klikneme ďalej. Objavia sa nám listy, pretože tento excelovský súbor má viacej listov. Keďže už data hlak máme aj účty, pripojíme si len list strediska. Dáme dokončiť, načítajú sa dáta a máme prepojené tri súbory. Teraz nasleduje druhá časť, kedy tie tri súbory alebo listy prepojíme navzájom. Prepojíme ich pomocou relácií, ak majú tieto tabuľky zhodné stĺpce. Klikneme zobrazenie diagramu. Zobrazí sa nám diagram hlavnej knihy, účet, stredisko. Účet z hlavnej knihy, zo data hlak, prepojíme ťahaním s účtom účty a podobne hospodárske strediska prepojíme ťahaním z HS, ktoré tiež značia účty. Keby sme nevedeli, tieto súbory si treba pozrieť, aby sme našli zhodné stĺpce. Najlepšie si ich predom označiť. Následne klikneme znova na kontingenčnú tabuľku a natiahneme si tieto súbory do Excelu. Dáme nový hárok, klikneme OK a zobrazí sa nám kontingenčná tabuľka. Postačuje nám už len dáta usporiadať v tabuľke tak, ako ich chceme čítať. Napríklad účet, hospodárske stredisko, koncový stav, mesiac. Z druhého súboru si vyberieme len názov stredisko, čiže zaškrtneme stredisko a dáme ho za HS, hospodárske strediska. Z tretieho súboru si zaškrtneme len názov a ťahaním ho umiestníme za účet. Súčet mesiac môže zostať, mesiace nemusíme dávať, čiže presunieme ich sem do poľa riadkov, dáme ich na koniec, skontrolujeme, v prípade, že nám to nepostačuje, si môžeme hranicu posunúť za čiaru, asi to môžeme nadstaviť.
Takže zostane nám tu len súčet z konečného stavu. Tento si naformátujeme, čiže klikneme súčetka S, zvolíme si pole hodnoty nastavenia, formát čísla, zvolíme si číslo, dve desatinné miesta odstránime na nulu a zaškrtneme oddeľovač tisícov. Tým pádom máme tabuľku už v Exceli. Môžeme si ju označiť ako kontingenčná tabuľka. Ak by mala byť určená na ďalšiu prácu, odporúčam ju umiestniť do bunky A1. Čiže stačí zmazať riadky, umiestniť sa do A1. Treba dať pozor, nepoužívame filtre odstrániť. Čiže máme to umiestnené a zmeníme návrh kontingenčnej tabuľky. Čiže klikneme na návrh, zmeníme rozložené zostavu na zobrazenie pomocou tabuľky, vidíme ju tu zobrazenú a následne môžeme odstrániť celkové súčty, prípadne medzisúčty, nezobrazovať. A potom ešte máme rozloženie zostavy druhú časť, opakovať všetky značky označenia položiek. Dáme a máme výslednú tabuľku. Stupce si roztiahneme podľa potreby. Aktualizáciou tabuľky sa oni ale znova nadstavia do podnej formy. No a s touto tabuľkou môžeme pracovať. Máme buď zdrojovú databázu, odporúčam hneď buď ju upraviť, alebo prerobiť na klasickú kontingenčnú tabuľku a používať ďalej. Ďakujem za pozornosť. Najbližšie si ukážeme, ako pospájať tri rôzne súbory v programe Power Query.